Ahoj, tak toto je video od nás 84CLD týmu a ja som Dragon a teraz budeme natáčať z Minecraftu. Si spravíme nejakú časť. Budeme proste natáčať úplne klasické začiatky. A tak. Nebude to nič strašne dobrého, lebo ani ja nemám žiadne super vybavenia a tak. Jediné, čo mám, je kúpený Minecraft. To je záruka. A tak, budem to nahrávať spolu aj so Samsonom, ešte spravíme informačku a spravíme informačku. Máme tu prasce a ovce, tam je hneď takéto pekné z kameňa, tak ako pekná mapa, má, neviem, nepáči sa mi jungle stromy alebo no, lagy. Nepáčia sa mi takéto. Proste sa mi nepáči, keď som v pralesi. Spravíme si ako prvé určite neviem teraz. Asi si spravím ako prvé meč, lebo tu mám hneď napravo ovce. A ako druhé určite krompáč. Toto každé video bude mať do tých 10 minút. Možno niekedy aj viac, alebo iba nejaké 4 minútky. A podľa toho budeme robiť viac videí. Bude to, no proste táto séria Minecraftová bude asi, neviem, dáme tomu 20-30 častí. A samozrejme, že niekedy to budeme so Samsonom spolu nahrávať, niekedy iba Samson, niekedy iba ja. A tak rôzne. Samozrejme, že keď budeme chcieť nahrávať ten druhý, tak mu povieme, čo ako sme v tom dieli robili, aby neprišiel a nevedel úplne nič. A proste tam hovoril, že kde sa má ťažiť, keď ja už som tam vykopal peknú jaskyňu, takže budeme sa o tom takto baviť. A neviem, už nemusím nič také. Nahrávam cez Bandita, čo je celkom dobrá stránka, celkom dobré na nahrávanie. Tak ako prvé sme si chceli určite spraviť mečík, ako druhé krompáč. Hneď ovečka tu ko mne prišla. Ovečka. Ak tak toto video sa bude páčiť, tak dajte prosím odber, aj keď ten like by pomohol, ale neviem. Ten odber je taký viac. No, neviem, dajte proste čo chcete, ak sa vám to bude páčiť. A samozrejme napíšte, ak niečo budeme robiť zle, alebo sa to dá aj lepšie, jednoduchšie. My sa len potešíme. A ešte to možno sa mi bude natáčať. Ja už som jedno vydanie, jednu časť vydal, čo tam bolo napísané, že majnovanie od Dragona. Tak hej, to som natáčal spolu s Paťom, aj keď ho tam vôbec nebol počuť, lebo mal niečo s mikrofónom. Pričom ja mám celkom dobrý mikrofón. Môžem ho niekedy aj odfotiť. Ale to zase by už bolo od veci. Tak no. Zo začiatku si určite postavíme iba taký malý domček z dreva. Nie žiadne prepichové vily, aj keď ja už potom, ak tak budem chcieť postaviť niečo poriadne, tak postavím hrad. Neviem prečo. Hrady sú mi tak bližšie a viem aj ich o trochu lepšie stavať. O trochu lepšie, no, stavať. A tak by som chcel povedať o tom, že ak kľudne napíšte do komentáru, že ak sa vám toto nepáčilo, jasné, že nás bude mrzieť, ak napíšete, bola to sprostosť a takto, ale je to naše už pomerne štvrté video, ale my sa nevieme vôbec zlepšovať, takže sme zlí.
Ale nie, budeme sa určite zlepšovať, určite budeme hľadať nové programy, zlepšovať tie videá. Aj keď ešte neviem, či toto, toto video vydám, lebo už toto je môj druhý pokus. Na toto video raz mi to nevyšlo, lebo to bolo niečo strašné. Nie, že ako by som sa poučil, to ešte stále nie. Ale som už tak sa viac na tom posnažil aj. Som si tu hneď zapol stopky, aby som vedel, že koľko nahrávame. No, budem robiť aj tutoriál. Tak. Proste hej, spravím tutoriál. Napríklad automatickú farmu, aj keď je to plno, ale ako keby nechcem povedať, že som vymyslel niečo nové, určite už to veľa ľudí pozná, proste iný spôsob a je to dosť ľahšie a proste nepotrebujete na to viac ako stack blokov. To počítam spolu aj s hlinou. A tak. Sám som ten, nechcem ho takto podceňovať, ale je tak trochu slabší, tak neviem ale ako vás to bude baviť, od neho celkom vtipný a neviem. Určite budeme natáčať aj nejaký multiplayer, ale teraz práve neviem, lebo hrávam aj na jednom multiplayeri, tak možno vám potom, keď už budeme v nejakom 10. videu, vám poviem jeho názov. Si ho potom môžete nájsť, ak tak potom mi tam napíšte. Ale nechcel by som zase tak, že mi napíšete a že si super, super. A takto budete proste ako keby ma klamať a potom mi nenapíšete, môžem s tebou natáčať iba preto, aby ste sa nejako proste neviem, aby ste nejako sa prejavili, alebo neviem to nazvať, aby ktorí mňa budú pozerať, aby videli, že aj vy ste tam, aby potom si založíte vlastnú, tak to veľmi nie, my sme sa už dohodli, ako to chceme a neviem. Po prípade môžeme natáčať s niekým, ale to vážne taká výnimka. Skype vám na konci tejto série, a možno až potom vám dám. Proste nebude to také super natáčanie, ako ste zvyknutí u napríklad Menta Gamera a rôznych takýchto super. Som začiatočník, tak prosím aj, aby tie komentáre neboli až také, že toto si nemohol takto, to bolo zle počuť a proste takéto komentáre, čo ja sám viem, že to nie je lagi. A tak. Tak prosím, tak napíšte, že možno keby si to spravil takto, alebo keby si majnoval, že máš aj nejaký postup a nie iba náhodne. Tak dobre. A trochu mi to laguje, tak neviem, že či nie spravím tretí pokus tohto nahrávania. Vlastne už nahrávame 8 minút, tak by sme mohli skončiť, takže čauko a teším sa u ďalšieho dílu.